Renovácia škôl, prerábka nástupy vždy na autobusovej stanici či výstavba triediacej linky. Tieto i ďalšie investičné projekty v Partizánskom boli súčasťou júlového kontrolného dňa primátora na stavbách. Vo finále je rekonštrukcia chladiaceho zariadenia ľadovej plochy na zimnom štadióne. Realizačné práce trvali celkovo 100 dní. Robili sa nové trubkovanie, robil sa to aj ohre podložia, Mantinely zostávali pôvodné, je nová betonová doska, nový rozvádzací, rozvádzací kanál. Nový ohrevný systém podložia zabezpečí nepretržitú prevádzku ľadovej plochy aj niekoľko rokov tak, aby nedošlo k deformácii vrchnej chladiacej dosky. Rekonštrukcia chladiaceho systému Mestského zimného na patrí medzi väčšie investície. V tomto kalendárnom roku som rád, že sme úspešne ukončili a môžem teda dnes oznámiť, že v polovici augusta je mesto pripravené dať Mestský zimný k dispozícii tak, aby mohli začať trénovať a hokejisti a hakaiskra partizánske vo všetkých vekových kategóriách. Novým vzhľadom sa môže píšiť základná škola Radovaná Kaufmana. Komplexná renovácia v hodnote viac ako 460 tisíc eur zabezpečí najmä zlepšenie energetickej hospodárnosti budovy. Momentálne do, prebiehajú dokončovacie práce na vstupoch z predu školy, kde sa robí dlažba, robia sa potery, treba ešte dokončiť lexant. Sú to ozaj posledné práce, ktoré robíme na tejto akcii. Zo dňa na deň postupujú aj práce na výstavbe triediacej linky na úpravu z mesového komunálneho odpadu v areáli bývalých obuvnických závodov. Máme zaliatú podlahu, máme urobené základy pod strojné zariadenie, máme dokončené obrovníky na spremené plochy a v štádiu, že by sme mali tú halu začať oplášťovať. Slovenská autobusová doprava Prievidza pokračuje v rekonštrukcii nástupišť na autobusovej stanici. Tá bola nevyhnutná aj z hľadiska bezpečnosti. Práce si vyžiadali dočasnú zmenu organizácie dopravy. Výhodou tejto investície je to, teda, že vďaka dobrej spolupráci celú investíciu si realizuje spoločnosť na ozemí mesta. Sme sa dohodli, že prebyľu troch rokov bude na etapie rekonštruované toto nástupište, tak aj bolo komfortné, aby zodpovedalo 21. storočiu. Počas mimoriadnej situácie spôsobenej pandémiou ochorenia COVID-19 sa Mestská umelecká agentúra postarala o skrášlenie areálu Vodného hradu v Šimonovanoch, ktorý je v jej správe. Svoj pomocne sme čistili rigol, takisto aj mlatové chodníky. No a posledná vec, ktorú sme si takisto svoj pomocne spravili, inokedy to bolo súčasťou projektov, kedy nám pomáhali buď dôchodci alebo v rámci projektu firmy sme natierali lavičky, tento rok sme to spravili svoj vo vlastnej režii. Chcem sa veľmi pekne poďakovať kolegyniam a kolegom z Mestskej umeleckej agentúry za to, ako sa príkladne starajú o tento nádherný areál vodného hradu. Ako interiér vodného hradu, tak aj exteriér je skutočne veľmi pekný a je to dôstojné miesto, kde môžeme vždy privítať aj návštevníkov zahraničia. V rámci rekonštrukcie gymnázia v Partizánskom prebiehajú posledné úpravy, ktoré súvisia s vymaľovaním interiéru školy. Postupne by malo, mali sa ešte meniť podlahy, buď plávajúce podlahy, alebo linolea, kde verím, že prebehne verejné obstarávanie a stihne sa to najneskôr do konca augusta. Treba dodať ešte nejaké certifikáty. V takisto energetický audit a predpokladám, že už nič nebude brániť tomu, aby sme v septembri nastúpili do nových priestorov. Hodnota celkovej investície zo so zdrojov Európskej únie predstavuje sumu viac ako milión eur. Finančné prostriedky na dokončovacie práce poskytol Trenčiansky samozprávny kraj.